Dobrý deň, medzi stričími dňami sa 6. decembra objavuje v kalendári meno Mikuláš. Kto bol Mikuláš, ako vyzeral a aké zvyky sa k nemu viažu, nám povie Ondrej. Zdravím, takže pokiaľ ide o Mikuláša, tak Mikuláš bol biskup v meste Myra. Bol to človek, ktorý vynikal svojou dobrosrdečnosťou, svojou takou štedrosťou a snažil sa udržiavať ako dobré vzťahy medzi ľuďmi vo svojom okolí. Za toho mali samozrejme tamojší obyvateľia veľmi radi. Po Mikulášovej smrti sa začal šíriť taký jeho kult. Ten jeho kult bol populárny hlavne v Byzantskej ríši, ale takisto aj v Grécku alebo v Ríme. A ako Mikuláš vyzeral historicky, to je ťažko povedať. Ono sa samozrejme robia nejaké rekonštrukcie na základe jeho pozostatkov, je ťažko to povedať. Ako vyzeral Mikuláš v našom prostredí, tak kde sa tie jeho pochôdzky vzali, to ešte poviem podrobnejšie o chvíľu, ale vzhľadovo vychádzajú tie jeho podoby vlastne z toho, čo ten Mikuláš bol. Bol to biskup. To znamená, že väčšinou takí naši tradiční Mikuláši chodievajú oblečení ako v odeve biskupa, či už ako v skutočné cirkevnom odeve biskupa alebo v takom štilizovanom. A tí úplne prví, tí ľudoví Mikuláši vo vidieckom prostredí, tak tam sa využívali na kostýmy odevy, ktoré boli dostupné. To znamená rôzne kožuchy, improvizované čiapky, brady z vaty a tak ďalej a tak ďalej. Aké zvyky sa k Mikulášovi viažu? Tak v podstate to vychádza z tej štedrosti, ktorou bol Mikuláš známy. A dokonca existuje k Mikulášovi aj viacero legend. Taká najznámejšia legenda sa viaže k 3 dcérám, ktorým mal Mikuláš pomôcť. Totiž tie dcéry sa chceli vydať, mali chudobného otca, ktorý im nebol schopný nejako zabezpečiť veno na výdaj. Mikuláš sa o tom dozvedel a týmto 3 dcérám, ak sa nemýlim, počas 3 nocí potajme dával ako do okna peniaze, aby jednoducho tieto dcery to veno nadobudli. Ondrej, mňa by zaujímalo, kedy sa začali robiť mikulášske obchôdzky na Slovensku. Na Slovensku a vlastne možno aj v okolitých krajinách sa tie obchôdzky začali robiť hlavne v mestskom prostredí a zhruba v nejakom 17. storočí. No trošku skôr. Postupne sa ale tento zvyk týchto obchôdzok šíril aj na vidiek, ale tu bolo to prenikanie veľmi pozvolné. Dá sa povedať, že taký tradičný mikulášsky sprievod aj na vidieku začal chodiť niekde v 19. storočí, ale do niektorých regiónov Slovenska táto tradícia prenikla údajne až v polovici 20. storočia. A vedel by si nám ešte povedať niečo o Mikulášovi, čo by sme mali vedieť aj v súvislosti s obdarovávaním detí? Toto obdarovávanie nebolo tu vždy. Pôvodne mali tie mikulášske obchôdzky trošku iný účel. Išlo vlastne o pripomienku tej mikulášskej tradície, hlavne toho, že to bol biskup. Boli rôzne študentské sprievody, ľudí v maskách, hlavne teda v tom mestskom prostredí. Nie vždycky sa správali úplne v pohode, bolo občas aj nejaké menšie výtržníctva a tak ďalej. Tí ľudia, čo boli tí sprievodov v maskách, občas žiadali nejaké dary alebo príspevky od ľudí, aj hrozbou násilia. Občas údajne sa zachovali správy o tom. Postupne boli jednoducho tieto sprievody zakázané Jozefom II. A sa tá mikulášska obchôdzka uskromnila vlastne do tej podoby, ako ju poznáme my dnes, Mikuláš, aniel alebo anieli a čert. A sproti tiež šlo vlastne o takú symbolickú obchôdzku, ale veľmi rýchlo sa k nej sa v duchu tej mikulášskej tradície začalo pripomínať aj tá jeho štedrosť ako obdarovávaním detí. Či už išlo o nejaké darčeky, ktoré sa im dávali, alebo nejaké potraviny, sušené ovocie, jablčka a tak ďalej. Není to jednoducho zase ohľadom tohto obdarovávania až taká stará tradícia ako Mikuláš vo všeobecnosti je. Tak verím, že budeme v tejto tradícii pokračovať. Ďakujeme za doplňujúce informácie o Mikulášovi. Všetkým vám prajeme, aby ste si v tento deň našli v okne či už hmotný alebo nehmotný dar a tešili sa z tohto krásneho obdobia. Dovidenia. Dovidenia.